Vítajte pri treťom dieri série Najlepšia jedenáctka histórie. V prvých dvoch častiach, ktoré nájdeš v zozname videí pekne zoradené, sme si ukázali 10 najlepších brankárov histórie a rovnako tak 10 najlepších pravých obrancov. Rovnako vy ste prostredníctvom hlasovania na našej komunitnej stránke rozhodli o svojich favoritoch, ktorí sa v závere tejto série umiestnia do najlepšej zostavy fanúšikov Fotbal Netradične TV. Logicky budeme v pozíciách postupovať ďalej a presunieme sa do stredu obrany. O čom bude dnešné video? Ukážeme si 10 najlepších stredných obrancov futbalovej histórie. Vždy si o daných hráčoch povieme nejaké zaujímavosti, pozrieme sa na ich kariéru, nebudú chýbať ani štatistiky a získané klubové či individuálne trofeje. Moje meno je Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal Netradične TV. Poďme na to. Pozícia stredného obrancu zaznamenala v histórii taktiež veľké zmeny. Kým niekedy títo hráči boli posudzovaní len z hľadiska defenzívnej stránky, čiže išlo hlavne o odkopnuté lopty, vyhrané hlavičkové či osobné súboje. Dnes je táto pozícia oveľa komplexnejšia a bez výrazne kvalitnej práce s loptou nemôžete patriť k absolútnej svetovej špičke. To je ale teraz. V minulosti bola táto technika skôr výnimkou, no o to cenejšia. Ešte predtým ako začnem, napíš mi do komentára, kto je podľa teba najlepším stoperom histórie. Ja teda začnem desiatým miestom. Desiaté miesto. John Charles. Veľakrát sa v týchto zoznamoch stáva, že natrafím na hráča, ktorého absolútne neviem kam zaradiť. Či do stredu obrany, po prípade zálohy. To je prípad Lotara Mateusa, ktorý bude v zálohe. V tomto prípade som ani nemal problém so zaradením na pozíciu, len mi skôr šlo o ten kontrast. Lebo hráča, ktorý vie zahrať stopera a útočníka, teda nevidíte často. To je ale prípad Johna Charlesa. Kariéra tohto zaujímavého futbalistu bola spojená s viacerými klubmi, ktoré vystriedal na konci kariéry, no najúspešnejšie obdobie prežil Charles v Leeds United a Juventuse. Za obidva celky nastupoval na oboch pozíciách a dával logicky pomerne veľké množstvo gólov. Hrať na týchto dvoch pozíciách mu umožňovala predovšetkým jeho sila, rýchlosť a hra hlavou. Vedne nadarmo dostal v Juventuse prezývku Gigante Buono, v preklade Obor Gentleman. Keďže Charlesova filozofia, hoci bol robustné postavy, spočívala v tom, že súperov neokopával, nefauloval, čiže keď vám poviem, že nikdy nebol vylúčený, asi nebudete prekvapení. Charles, čo sa klubových trofejí týka, nebol v Líci absolútne úspešný. Za to pôsobenie v Juventuse mu prinieslo tri tituly v sérii A. Na reprezentačnej úrovni bol členom veľského týmu, ktorý sa ako jediný v histórii tejto krajiny prebojoval na majstrostva sveta konkrétne v roku 1958. Wales dokráčal až do štvrťfinále, kde prehral po góle 17-ročného Pelého, ktorý strelil svoj prvý reprezentačný gól. Charles však tento zápas vynechal kvôli zraneniu. Sám manažer Walesu Jimmy Murphy povedal, že ak by bol Charles fit, z Brazíliou by neprehrali. A ako povedal Cliff Jones, spoluhráč Charlesa. Vždy som povedal, že je najlepší stredný obranca, s ktorým som hral a taktiež najlepší útočník. 9. miesto Ronald Kuman. Ak som v úvode hovoril o technike a práci s loptou, Kuman bol tým hráčom, ktorý toto dokonale ovládal. Svoju kariéru spojil v rodnej krajine s Chroningenom, Ajaxom a PSV, mimo Holandska to bola Barcelona. Obdivuhodná je jeho gólová bilancia a sám som na pochybách, či v historických prameňoch nájdeme stopera s lepšou gólovou bilanciou. Asi nie. Kuman strelil vo svojej klubovej kariére 239 gólov čo je oproti gólom Ramosa, Hiera, Pasarelu či Terryho, všetko v stopéroch s obdivhodnou gólovou vizitkou, číslo ako z inej galaxie. To je tak, keď vaša právačka trhá sieť súpera ohromnou silou a vaša kopacia technika je lepšia ako hráčov hrajúcich na ofenzívnych postoch. Len tak mimochodom, absolútnym gólovým rekordom Kumana je 21 ligových gólov, ktoré strelil v sezóne 1987-88 v drese PSV. Prvé trofeje začal Kuman zbierať až v Ajaxe, no z hlavného mesta dosť kontroverzne odišiel a prestúpil do PSV. Tento krok nakoniec nebol zlým rozhodnutím. V Eidhofene získal trikrát holandský titul, dvakrát holandský pohár a taktiež European Cup, predchodcu Ligy majstrov. V Barcelone sa stal súčasťou tzv. Dream Teamu, ktorý viedol Johan Cruyff. Tento manča získal 4 tituly v najvyššej španielskej súťaži, rovnako tak európsky pohár, pri tom všetkom nesmel Kuman chýbať a dokonca na spomínanom triumfe v Európskom pohári sa podielal jediným gólom vo finále, kedy sa v 112. minúte presadil, ako inak než z priamého kopu a do Barcelony priviedol prvýkrát ušatú trofej. Na medzinárodnej scéne sa Kuman predstavil 74 krát a bol úspešný aj v drese Oranies. Stal sa majstrom Európy za rok 1988, kedy aj jeho gólom Holandsko otočilo semifinále s Nemeckom, no a vo finále si futbalisti z krajiny Tulipánov poradili so sovietským zväzom. Na individuálnej úrovni to pre Kumana nie je tak pestré, no spomenúť môžem dvojnásobné ocenenie pre najlepšieho holandského futbalistu za roky 1987 a 88, na Eure 88 bol členom najlepšieho týmu šampionátu a taktiež sa stal najlepším strelcom Ligy majstrov. 8. miesto Daniel Pasarela tento argentínsky stoper možno nie je tak známy alebo slávny, každopádne ide o skvelého stopera, ktorý svoju kariéru spojil s River Plate, no a 6 rokov strávil v Taliansku, konkrétne Fiorentíne a Interi. Podobný hráč ako Passarella tu bol pred chvíľou, Ronald Kuman. Aj tento futbalista z Južnej Ameriky strilal góly ako na bežiacom páse. 451 zápasov, 134 gólov je krásne číslo. Vedel výborne triafať, či už z priamých kopov alebo penált, aj napriek svojej výške, veď meral len 173 cm, bol výborným hlavičkárom. Sám Maradona ho označil za jednak najlepšieho obráncu, s akým kedy hral, a jednak za najlepšieho hlavičkára, či už v ofenzívnej alebo defenzívnej fáze. Pasarela zaznamenal na klubovej scéne úspechy z River Plate, zaujímavejšia je však jeho kariéra na medzinárodnej úrovni. Je jediným argentinským hráčom, ktorý získal obidva tituly majstra sveta – na tom prvom z roku 1978 sa podielal výraznejšie, bol kapitán a hraval zápasy. Ten druhý titul z roku 1986 získal už len ako náhradník, ktorý bol aj pre chorobu a problémy v kabíne s Maradonom, ale aj manažérom Carlosom Billardom. Čo sa individuálnych trofejí týka, v roku 1978 bol členom All-Star týmu majstrovstiev sveta, taktiež členom FIFA 100, je v najlepšej zostave Argentíny v histórii a World Soccer ho zaradil medzi 100 najlepších futbalistov všetkých čias. Vo Fiorentíne je taktiež členom najlepšej zostavy histórie. 7. miesto Elias Figueroa Po Danielovi Pasarelovi tu máme ďalšieho stopera z Južnej Ameriky, tohto však môžeme označiť za úplne najlepšieho stredného obrancu pochádzajúceho z tohto kontinentu. Najúspešnejší obdobie svojej kariéry prežil v troch kluboch. Peňarole, Brazilskom Internacionáli a v Palestíno. Figueroa bol stoperom s neobvyklou technikou, vedel krásne prihrávať a mal doslova zmysel na útočenie, ale tak proste pochádza z Južnej Ameriky. Títo majú v krvi. Figueroa bol známy aj pre svoju čistú hru, v celej kariére bol vylúčený len raz. Ak sa pozrieme na klubové úspechy, tak Don Elias získal viacero titulov v jednotlivých štátoch, napríklad Brazílie, alebo aj titulov v národných súťažiach. V Chile, za ktorú odohral 47 zápasov, sa významnejšieho úspechu ale nedočkal, keďže v tom čase dominovali svetu úplne iné krajiny. Zaujímavejšia je však jeho zbierka individuálnych trofejí. Figueroa sa môže pochváliť trojnásobným víťazstvom v ankete najlepších hráč Južnej Ameriky, keď tromfol mená ako Zico alebo Rivellino. V roku 1976 bol vyhlásený najlepším hráčom brazilskej ligy, 4-krát bol členom All-Star týmu brazilskej ligy, IFFHS, ho označila za 37. najlepšieho hráča v histórii, 8. najlepšieho hráča Južnej Ameriky, no a spomedzi obráncov tohto kontinentu je úplne najlepším. Pelé ho v roku 2004 zaregl do zoznamu FIFA 100. 6. miesto Alessandro Nesta Niekto tohto talianského futbalistu čakal na vyššej pozícii, no za mňa je 6. miesto aj vzhľadom na ďalšie mená primerané. Alessandro Nesta je rozhodne najznámejší zo svojho pôsobenia v Miláne, no 9 sezón bol aj hráčom Lácia. Nesta je považovaný za jedného z najlepších stoperov v histórii a ja s tým absolútne súhlasím. Mimochodom viete, že ho do veľkého futbalu priviedol Zdenek Zeman? Nedoprial mu síce debut, ale zohral kľúčovú rolu v jeho začiatkoch. Sám Nesta sa o ňom vyjadril veľmi pekne. Nestová elegancia a defenzívne schopnosti sú legendárne. Veď stačí sa pozrieť ako v roku 2011, kedy ako 35-ročný krásnym defenzívnym zákrokom odstavil Lea Messiho. Dokonalosť. Messi mohol len búchať po zemi. Alessandro Nesta získal za Lazio a AC spolu triligové tituly. S ac sa tešil dvakrát z Ligy majstrov a k tomu pridal aj víťazstva v Európskom superpohári, pohári UEFA či na majstrovstvách sveta klubov. S Talianskom bol na rozdiel od svojho kolegu z AC Paula Maldiniho úspešný, keď v roku 2006 zdvihol nad hlavu titul majstra sveta. Z individuálnych trofejí sa Nesta tešil tiež. 4 -krát sa stal najlepším obráncom série A, Rovnaký počet krát sa dostal do najlepšieho týmu UEFA a je aj členom FIFA 100. 5. miesto Carles Pujol Pre fanúšikov fotbal netradične najlepší stoper všetkých čas. U mňa je na 5. mieste. Pujol strávil celú svoju kariéru v Barcelone a stal sa jedným z najlepších a najviac dekorovaných futbalistov v jej histórii. Za Blaugranas odohral tento stoper 590 zápasov, v ktorých získal 18 trofejí. Pujol, hoci drobnejšie postavy vynikal obrovskou, ale fakt, že obrovskou bojovnosťou, odhodlaním a nikdy pre neho nebolo nič stratené. O líderstve ani nehovoriac, spomína pike. Pujol je niekto, kto aj v situácii, keď vyhrávate 3-0 a do konca zápasu ostáva pár sekúnd, dokáže na vás nakričať, ak má pocit, že poľavujete v koncentrácii. Poďme si ešte premeniť spomínaných 18 trofejí na drobné. 6 ligových titulov, 3x Liga majstrov, dve víťazstva v Copa del Rey, jeden superpohár, dva majstrovstva sveta klubov a štyri superpoháre. V španielskej reprezentácii bol stabilným členom týmu, ktorý totálne dominoval v medzinárodnej scéne. Veď Španielsko v období roku 2008 až 2010 bolo úplne najlepšie. S týmto výberom získal jednak titul majstra sveta a jednak titul majstra Európy. Celkovo odohral za La Fúria Rocha 100 zápasov, v ktorých strelil 3 góly. Z individuálnych trofejí sa môže tento stoper pochváliť 6-násobnou účasťou v najlepšom týme podľa UEFA, podľa European Sports Media sa týmto hráčom stal 4 krát. V roku 2008 bol v 11 jedenáctke eura, v 2010 za z najlepšej majstrovstiev sveta. Za svoje hrácké kvality a osobnosť získal ocenenie Golden Foot. 4. miesto Gaetano Shirea 4. najlepší stoper v histórii futbalu je tento talianský stoper, ktorý obetoval svoju kariéru dvom celkom Atalante Bergamo, klubu, ktorý ho vychoval, a Juventusu, v ktorého drese sa nesmazateľne zapísal do futbalovej histórie, ako jeden z najlepších obráncov všetkých čas. V drese starej dámy odohral 552 zápasov, čo ho v historických tabuľkách Juventusu radí na tretie miesto. a počas svojej kariéry v Juventuse vytvoril silné partnerstvo v strede obrany s Claudiom Gentilem, ktorý sa žiaľ do nášho zoznamu nedostal. Kým Gentile bol tvrdý Agresívny obranca, ktorý sa spoliehal na doslova šikanu súpera, Širéa bol úplným opakom. Tichý, technický a takticky veľmi vyspelý. Bol to proste gentleman, ktorý nebol z ihriska nikdy vylúčený. Proste vzor. Aj tento kontrast asi robil z týchto dvoch futbalistov tak úžasnú dvojicu. Širéa bola aj ako ďalší iní hráči v tomto zozname libero ktoré ale malo voľnosť pri útočení opúšťať svoju pozíciu a vyrážať podporovať útok. Počas kariéry v Juventuse získal tento futbalista 7 krát titul v série A a ako jeden z malá hráčov je víťazom 5 európskych trofejí. Jedenkrát získal európsky pohár, taktiež pohár UEFA, pohár víťazov pohárov, európsky superpohár a tešil sa aj zo zisku interkontinentálneho pohára. Hráč takýchto kvalit musel byť členom aj národného týmu a aj na tejto úrovni bol veľmi úspešný. Veď na majstrovstvách sveta v roku 1982 bol členom týmu, ktorý vo finále na Santiago Bernabéu porazil západné Nemecko pomerom 3-1. Širea bol na majstrovstvách Európy 1980 v najlepšej zostave šampionátu a taktiež je členom najlepšej jedenánskej histórie Juventusu. Tretie miesto. Franco Baresi. Najlepší talianský stoper všetkých čias. Pochoril mená ako Nesta, Širea alebo Cannavaro. Franco Baresi spojil svoju kariéru len s milánskym AC. Počas 20 rokov, z ktorých 15 strávil ako kapitán Rossoneri, nastúpil do 719 zápasov a stále platí, že je najúspešnejším kapitánom celej histórie AC. -čka. Veď bol členom a lídrom jedného z najlepších tímov celej histórie. AC Milána z obdobia 90 rokov. Obrana v zložení Maldini, Barezi, Costa Curta, Mauro Tassotti a neskôr Christian Panucci je asi najlepšou obranou v histórii futbalu. Franco Barezi nebol žiadnym vysokým hráčom, podobne ako napríklad Cannavaro, bol nižšieho vzrastu, má len 176 cm, ale pre takého hráča to nebola nevýhoda. Jeho prezivka bola Kaiser Franz, pretože práve on bol tým pravým nástupcom legendárneho Franza Beckenbauera na pozícii Libera. Ak som hovoril o tom, že bol Barézy nízky, tak on bol aj pomerne chudý, no aj napriek tomu disponoval obrovskou silou a výskokom. Barézy, ako som spomínal, bol Liberom. Mal totiž skvelú techniku a vedel rozdávať skvelé lopty, čiže bol na túto pozíciu ako stvorený. S AC Milánom sa stal šestnásobným výťazom z série A, trikrát zdvihol nad hlavu európsky pohár a tešil sa aj z výťazia v európskom superpohári a interkontinentálnom pohári. Bohatá je aj jeho kariéra v reprezentácii. Za skvadru Azuru odohral 81 zápasov, v ktorých strelil jeden gól. Jeho zbierka z majstrovstvia sveta je však obdivuhodná. Prvé miesto v roku 1982, Druhé miesto v roku 1994 a tretie miesto v roku 1990. Taktiež je dvojnásobným semifinalistom Európskeho šampionátu. V roku 1989 obsadil druhé miesto v ankete Zlatá lopta. Je členom FIFA 100, World Soccer ho označil za 19. najlepšieho hráča 20. storočia, no a v AC bol vyhlásený za najlepšieho hráča klubu za 20. storočie. Skutočná legenda talianského, ale aj svetového futbalu asi najlepšie definujúca skvelú tradíciu talianských obrancov. Druhé miesto – Bobby Moore Druhé miesto zaručujúce v tomto prípade miesto v najlepšej zostave histórie patrí tomuto legendárnemu anglickému stopérovi. Ak sa nad tým zamyslím, neviem či v celej, bohatej anglické histórii nájdeme lepšieho futbalistu. Možno Bobby Charlton? Možno. Každopádne Sir Bobby Moore, celým menom Robert Frederick Chelsea Moore, je druhým najlepším stredným obrancom v histórii futbalu. Svoju kariéru spojil predovšetkým s West Hamom, pôsobenia vo Fulhame, Seatley alebo Herningu Fremat už nie sú tak významné. Za kladivárov hrával Moore 16 rokov, počas ktorých nastúpil do 647 zápasov. A aj napriek tomu, že na rozdiel od jeho predchodcov v tomto zozname, Moore nikdy nezískal veľké množstvo trofejí, jeho hra a výnimočné schopnosti na irisku ho skutočnou legendou. Veď na klubovej úrovni je tento hráč, ktorého Pele označil za najlepšieho obrancu, ktorému kedy čelil, získal len jeden FA Cup, jeden Charity Shield a jeden pohár víťazov pohárov. Na klubovej úrovni to bolo o niečo krajšie. Stále platí, že Sir Bobby Moore bol aj prvým kapitánom Anglicka, ktorý zdvihol nad hlavu pohár majstra sveta. Ten sa angličanom podarilo vyhrať v roku 1966, keď vo finále porazili západné Nemecko Mimochodom, tento triumf prišiel v čase, kedy Moore prekonal prvýkrát rakovinu. Tú mu diagnostikovali v roku 1964. Čo sa individuálnych trofejí týka, tam je tento anglický stoper ďaleko úspešnejší. V roku 1970 bol druhým v ankete Zlatá lopta za Gerdom Millerom, kde členom najlepšieho týmu storočia, taktiež súčasťou najlepšieho týmu v histórii majstrovstiev sveta, v roku 1966 bol v All-Star týme svetového šampionátu, World Soccer ho zaradil dvakrát do svetovej jedenásky, rovnako tak je členom najlepších jedenásky podľa World Socceru, Professional Football Association, skrátenie PFA, ho vyhlasila za najlepšieho hráča storočia, no a číslo 6 je vo Hamme navždy minulosťou, práve na jeho počesť. Prvé miesto. Franz Beckenbauer. Jednoznačne najlepší stredný obránca všetkých čas. Bez debát. Nikto nikdy nebol lepší. A to je proste fakt. Vo vašom hodnotení sa Beckenbauer umiestil na druhom mieste. Der Kaiser, teda Cisár, ako znila prezývka Beckenbauera, predstavuje nenapodobiteľný vzor toho, ako by mal stoper, vodca, líder vyzerať. Beckenbauer bol schopný zahrať na viacerých pozíciách v zálohe, no najlepšie výkony predvádzal na pozícii Libera. Ide o staršiu pozíciu, ktorú vždy najradšie prirovnávam k dedinskému zadnému stoperovi, no v našom poňatí to bol proste stoper. Ten, ktorý navždy zmenil futbal práve jeho začiatky hrania v zálohe z neho zrobili najlepšie libero, alebo teda všeobecne stredného obrancu všetkých čas. Pretože on nebol len poiska za dvojicou stopérov, po prípade len člen dvojice, on bol tvorca hry, technik, ktorý zakladal útoky, rozdával pasy, tak krásna pozícia, ktorá je v tejto dobe asi už zlúčenou do jednej, stopéra. Beckenbauer začal v Bayernie Mníchov, v ktorom prežil najlepšie roky svojej kariéry, veď ani nie divu, keďže za Bavorov odohral v Bundeslige 394 zápasov, v ktorých strelil 44 gólov. Počas tohto pôsobenia získal všetko, čo mohol. 4 tituly v Bundeslige, 4 tituly v Nemeckom pohári, 3 tituly v Rade v Európskom pohári, Interkontinentálny pohár a aj Super pohár. Po angažma v Bayern si Beckenbauer vyskúšal pôsobenie v New York Cosmos, ale aj v Hamburgu. Poďme ešte na medzinárodnú úroveň. Za reprezentáciu západného Nemecka nastúpil do 103 zápasov a je jasné, že bol úspešný aj v tomto drese. Titul majstra Európy z roku 1972 a titul majstra sveta o 2 roky neskôr po výťažbe nad Holandskom v pomere 2-1. Samozrejme, v tomto zápase Beckenbauer nesmel ako kapitán mužstva chýbať. Aby som nezabudol ani na individuálne trofeje, tých je kopa, spomínal len tie najzaujímavejšie. Dvojnásobný výťaz zlatej lopty za rok 1972 a 1976. Taktiež dvakrát druhé miesto v tejto ankete za roky 1974 a 75 a aj tretia priečka za rok 1966. Štvornásobný najlepší nemecký futbalista podľa časopisu Kicker, 12-násobný člen najlepšieho týmu Bundesligy od sezóny 1965-66 do 1976-77 trikrát člen najlepšieho týmu majstrovstiev sveta. Člen najlepšieho týmu majstrovstiev sveta v celej histórii. Súčasť najlepšieho týmu za 20. storočie. Súčasť zoznamu FIFA 100. Podľa World Soccer člen najlepšieho týmu všetkých čiast. A množstvo ďalších a ďalších trofejí, skutočná legenda, ktorá vo svete futbalu nemá konkurenciu. Súhlasíte s mojou voľbou? Ja je podľa vás Franz Beckenbauer najlepším stopérom v histórii futbalu? Napíš svoj názor do komentu. Ja sa s vami pre dnešok Vidíme sa pri ďalších videách a už o týždeň pokračujeme ľavými obrancami. A nebojte sa, Maldini bude práve v tomto zozname. Lúči sa s tebou Vilko a sledujte nás aj naďalej. Nazdar.